Dámy a páni, vítajte u My Damagecka 7. Budeme pokračovať. Ideme do Barakeckej púšte, do oblačného mesta. Takže táto časť bude určite hlavne len o oblačnom meste. Budeme sa tam musieť najskôr dostať. A v tejto brakackej púšti nás budú utočiť gryfini a golemovia. Tak títo našťastie nie, ale sú tu títo golemovia a gryfini. Agresívni. Môžem na nich kašľať, môžem ich samozrejme zabiť. To je len na nás. Ja na nich kašlem. A ideme rovno do oblačného mesta. Tak. To si nemôžem. Nemôžem si to... Ne. Prepísať. To je veľmi dôležitý save. Tak ideme tam. Čarodej a čarodej. Ja si zmením hudbu. Dáme si, že čo? Dáme si to napríklad. Dobre, dáme si ochrana pred magií. Keďže to sú sráči, ale oni nám budú debuffovať naše vecičky. Dáme si odolnosť proti ohni. A tu je ešte nejaký vzdušný svietelný elemental. Tak, dáme si hrdinství. Títo moc ťažký nebudú. Ťažký budú neskôr. Tí druhý. Tí archandieli, či anieli, či akí borci. Tak, toto by bolo naše hlavné mesto. Keby sme išli za svetlo. Poďme ďalej. Môžeme si dať aj neviditeľnosť, ale nedáme si. Tak, máme tu nájsť časť oltáru z chrámu svetla a okrem toho tu máme nájsť ešte sošky. Teda džbány promnený. To som chcel povedať. Skúsim si dať neviditeľnosť, či to bude platiť ešte teraz. Už nás našli. Best training in the land. Brilliant. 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 Musím sa aspoň vycvičiť, keď už sme tu. Môžeme si nakúpiť nejaké zbranie, ale to majú len Haral. Haľa partný. A mali tu aj súbojový meč, takýto. Fajný. 12, 3, 3, 12. 3, 4. Mali tu nejaké brnča. A my máme všetko lepšie, takže.
You're welcome for my time, tightwad. Take that back, or I'll crush you. Tak, ideme si tu trošku schovať na chvíľu. Mám 35. úroveň, ale strašne veľa dovedností bodov. Tie gule tam ušli. Ja si aj tak si to nabustím. Rôzne odolnosti si hodím. A ešte k tomu ochrana pred magií. To nesmie chýbať. Tak, ideme tam ďalej. Idem tohto sejmuť, tohto borca. Tak, jeden. Ešte na druhej strane je ďalší. To je krčma. Come on in, have a drink. Tak tu môžeme si zahrať Archmage, ale my nechceme. A tu už sú borci. Dobre, že si tu môžem takto schovávať. Pekne. Počkám, nech si tam prídu. Hej, tí anielici. No, sa im nechce ku mne prísť. A už tu jeden ide. Andiel vládce. Musieť na ich strely dať pozor. To je najsilnejšia jednotka v trojke v Homanovi. Je tu krčma, tak to je úplne super. Môžem sa tam kedykoľvek ísť, sa vyspať. Oliečiť. A nie sú až takí ťažkí, ako som si myslel, že budú. Už ľivujú. Tak jedno máme. Vstup do mlžných sten, tak tam potrebujem ísť, potrebujem si ich prejsť, aby som mohol získať žbany promnen, takže tam pojeme neskôr, tam pojeme vlastne v ďalšej časti. Teraz pôjdeme do toho chrámu, ten sa nachádza niekde sem. Yes, zabili sme anjela vládce. Tak. Čo sa tu nachádza na druhej strane? Nič zaujímavé. Keby sme spadli, tak by sme leteli dole. V Brakátskej pušte.
Tak poťoší. Sú nejakí jednoduchí, títo borci. Široký meč sme získali. Obyčajný. Keby nám rozbili nejaký predmet, ktorý by sme si mohli opraviť, napríklad ten luk alebo nejaký iný lepší predmet, tak by sme si ho mohli opraviť, pretože tu sú obchody. Takže to nebude až také ťažké, ako som si myslel, že to bude. Ow. 25 do všetkých štatistík dočasne. Nice. Ubytovná, tu je tá ubytovná, tu by boli tí radcovia, od ktorých by sme potom získali questy. A tu by mal byť chrám. Tak, nech tu idú porci. Si tu na nich počkám. No už tu pomaličky idú, sú nejakí nesmelí. Nepoškodil mi nič. Nie, super. Oni tu prídu, treba im dať len čas. Ja tam nechcem ísť na otvorené. Priestranstvo. No už nemám hrdinství, preto im tak menej uberám. Ďalší dlouhý meč. Special brew is just for you. Ha,
či dá trvale 50 bodok síly. Čakaj, ja si to možno kúpim. Mám 58 000. Á, môžem si to kúpiť. Pôjde. Dáme to, komu to dáme. Moj prvej. Ak už nemá, ak už si nedal silu, a myslím, že si ešte nedal silu. Tak mám 62, 79, 59. Číslo 2, 79, 59. O 2 sa mi to zvýšilo. A inteligenciu neviem, či dám kňazovi alebo skôr mojej magičke, ale mojej magičke. Má 294 many. 302 many. Moc je to nezvýšilo. Fine enchantment for a reasonable price. Well, I never. Tak tú helmu by som si mohol kúpiť. Sorry, no room. Aj z cech vzduchu pro veľmistri, bacha na to. Pad hviezd. Vzduch, ja potrebujem vodu. Potrebujem vodu. Vzduch už mám, pad hviezd. Welcome to the Air Guild. To je veľmistrovská úroveň, pad hviezd. Môžem si maximálne dať tieto, ale tie už mám. Takže nič moc. Cech vzduchu. Čo? To nie je cech vzduchu, to je cech osvícení. To je cech magie svetla. Tak, ideme do toho chrámu. Čaute. Nechcem utočiť sakra na vás, nevadí. Chrám svetla. Ideme tam teraz. Best care money can buy. Lečiteľ. Tak, ideme na to. Dúfam, že to nebude veľký odpor. Čakať. Odolnosť proti magii, to ešte mám dosť. Hrdinectví. Požehnanie. Tak. K ním sa musím blízko približiť. Srač. Ho, nejaký slabý. A to sú novíci, preto sú takí slabí. Tak. A? Archandiel, to je obyčajný archandiel. Dobre.
Tak ideme si tu prejsť trošku. Teda v tom temnom chráme tam bolo viaci stráži. Novíc, archandiel, andiel. Nie sú až taký ťažký títo. Alebo archandiel je najsilnejší asi. Preto mi tak veľa uberá. Á, to je borec. Má dobrú morálku, lebo bojuje až do konca. Tak tento bude oveľa ľahší aniel. Á, jasne. Bude tiež easy, aniel. A ešte tu máme andiel vládce, to je taký, taká zlatá stredná cesta. Stojím preto takto, aby na mňa nezosielali kúzla. Oni mi... Niekto mi zničil všetky... Vypol všetky moje... kúzla. No, srači. Tak, zase musím nabufovať. Hrdinství... Odolnosť proti ohni, aj keď títo majú skôr iné veci. Sami novici, slunce. Too easy. Ešte si musím dať hrdinstvo. Ha, 1000 zlatých. Záznam, to zrušili všetko, ty vole. Aspoň si tam čarodejové oko a hrdinství. To mi úplne stačí. Tak, poď hoši. Zase. Mistra. Zabili sme mistra. Čiže mám toľko many. Ďalší mistr. Nice. Andiel, pôjde. Možno títo šupaci nám to dávajú. Treba tam preto za nimi ísť a vybaviť si to s nimi. Č-
ešte toto. Kniez slunce. Tak tento už bude ťažší, ale není. Našťastie nie je. Tak, najazd na oblačné mesto. Zasvícenec. To je nejaký zvítok dole. Alebo teda bol tu nejaký zvítok. Že by toto? Asi tento tu je. Dobre. Tá časť by asi tiež mala byť niekde pri oltári. O. Hohoho, archandiel. No, dvaja archandieli, to nie je nič moc. Dám si ešte štít. Proti týmto sa musím namaxovať riadne. Keď tak sa môžem uliečiť s touto mojou liečiteľkou. Nice. To si nečakali čo hoši. Tesak som získal. Ho. 10 do odolnosti, triedy zbroja a zdraví. Tak, to si dám namiesto tohto, aj keď je trošku slabší. Nice. Dobre. Let's kill another. Že by sme to tu už vyčistili, lebo je tu zeleno. Podľa mňa ešte nie. Určite sú tu ďalšie nepriateľe. Tak, teraz zoberiem ten kúsok, tú časť a sa tu
respawnu. Odvšadiaľ, borci. Ha, zase. Zase nám to vypli. A zase nám to vypli. Tu je oltáž, takže niekde tu možno sa bude nejaké tlačítko nachádzať. Alebo niekde na tom oltáži. Alebo hore niekde. Ťažko povedať. Ja som tu ešte nebol. Takže aj tak musím ísť asi hore k ním. Chcem si ich tam ešte zlikvidovať. Klerik. Slunce. Yes. 2800 zlatých mal ten mister, či čo? Á. To určite on nebol, tu bol nejaký borec. Iný borec. Tak, musím si ich zabiť. Musím ešte tohto zabiť, aby som mohol rozmýšľať nad týmto puzzlom. Čo tu mám vôbec dať? A ono to ešte ide hore. Super. Som zvedavý, že kam sa to dostaneme. Aha. Tak keby začiatok, a nie je to začiatok. Samé plášte. To sme tu. Môžeme skúsiť ísť ešte ďalej. Nemôžeme ísť ďalej, to už je koniec. Tak. Pekná halapartna, teda dlhá sekira. O, smaragdový prsten síly. Dobrý plášť.
Tu ďalej nemôžeme ísť určite. To je zabarikadované, alebo teda zapadnuté. Skúsim ísť ešte na druhú stranu. Tak tu už to nie je. Tak a budeme pokračovať na budúce. To určite má niečo spoločné so svetovými stranami. Tak, dík za pozornosť a v ďalšej časti pôjdeme do možného dungeonu. Tak, čaute.